Ahojte, vítam vás u nového videa a dneska sa pozrieme na ďalšie novinky z farmy. A mám tu takú špeciálnu, ktorá sa týka nášho milovaného hospodára Martina Bagara. Že vraj postupil estetický zákrok, priznal dôvod aj svoje pocity. Tak poďme sa teda na to pozrieť, ja som na to veľmi zvedavý a verím tomu, že aj vy. Ale až po reklamnej prestávke. Diváci, strašne veľa z vás, čo sledujete tieto videá, nemá u mňa odber na kanály. Ja budem veľmi rád za túto podporu v tejto forme, stačí len kliknúť dole červené tlačítko a vďaka tomu sa budem môcť zlepšovať a robiť ďalej to, čo aj robím. Takže hospodár z populárnej reality show Farma, Martin Bagar, je už dlhé roky neodmysliteľnou súčasťou programu. Diváci si ho obľúbili nielen pre jeho nekompromisný prístup k súťažiacim, ale aj pre jeho typický vzhľad, ktorý sa stal jeho poznávacím znamením. Tentoraz však všetkých prekvapil svojou správou, že sa rozhodol podstúpiť estetický zákrok. Áno, počujete správne. Na rozdiel od mnohých osobností, ktoré o podobných zákrokoch mlčia, sa Bagar rozhodol byť otvorený voči všetkým svojim fanúšikom a divákom, ktorí tak intenzívne sledujú reality show Farma už 15 rokov. Hospodár povolil ex-farmárke, ktorá za zákrokom stojí, aby oznámila podrobnejšie informácie médiám. Za jeho omladzovacou premenou môže 46-ročná Božka Candraková, ktorá je bývalou účastníčkou farmy a zároveň jeho blízka kamarátka. Práve ona ho presvedčila, aby vyskúšal kozmetický zákrok. Na čo čakáte? Inak viete, že tvorím podcast s najzaujímavejšími ľuďmi na Slovensku? Tak neváhajte a pozrite si Štamgast Story. Martin bol na kozmetike, bol na prístrojom ošetrení na báze mikroproduktov. Prezradila Božka pre Nový čas. Fanúšikovia si dlhodobo všímali, že Martin priberá na význame nielen ako televízna osobnosť, ale aj ako rešpektovaná figura slovenského showbiznisu. O to viac prekvapilo, že sa rozhodol siahnuť po estetickej úprave, ktorá mu celkom iste dodala novú energiu a sebavedomie. Toto ošetrenie dokáže zmierniť mimické vrásky, pôsobí ako lifting tváre. Zjednocuje tón pleti a intenzívne ju hydratuje. Popisuje ďalej ex-farmárka. Na Slovensku aj v Česku stále panuje názor, že estetické zákroky sú výsadou žien. Martin Bagar však svojím krokom ukázal, že aj muži môžu dbať na svoj vzhľad a nie je na tom nič neobvyklé. No, okrem kozmetického zákroku sa Božka postarala aj o jeho vlasy a bradu, čo ešte viac zvýraznilo jeho upravený vzhľad. Či ste si tieto zmeny všimli? Lebo tieto zmeny už boli pred Farmou 17. A práve sa špekuluje, že či bude Bagar pôsobiť prísnejšie alebo naopak uvoľnenejšie. No jedno je ale isté. Hospodár si vďaka zákroku dodal nový elán, ktorý sa môže pozitívne odraziť aj na jeho pôsobení vo vile a na statku. Ak ste náhodou nového Martina Bagara ešte nevideli, môžete sa na jeho premenu pozrieť v nasledujúcom videu. A ty, čo ste sledovali Farmu 17, som veľmi zvedavý na to, či ste si náhodou niečo nového všimli a ako vnímate Martina Bagara. Určite mi napíšte vaše názory do komentárov, ja som na to veľmi zvedavý a určite si to prečítam. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem, ktorí ste dopozerali toto video až do konca. Budem rád za každú podporu, za odber, like a my sa, milí diváci, vidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ, čaute.